Nad Nitrou sa nachádza miesto, ktoré neprehliadnete ani z veľkej diaľky. Nitriansky hrad nie je len obrovskou dominantou mesta, ale aj svedkom viac než 1000 ročných dejín okolia Nitry. Taktiež sa jedná o najväčší stredoveký hrad na Slovensku. Ak ho chcete spoznať bližšie, pozrite si toto video. Stačí pár krokov a človek pochopí, prečo si toto miesto držalo dôležitosť celé stáročia. Z troch strán ho chránila rieka, poloha bola strategická a hradný areál sa postupne rozrastal až na rozlohu približne 8,5 hektára. Dnes tu stojí komplex, v ktorom sa prelína obrana, duchovný život aj moc. Medzi sochami, schodmi, múrmi a výhľadmi sa už pred samotným vstupom začína atmosféra starého biskupského sídla. Nitriansky hrad nebol iba obyčajnou pevnosťou, bol centrom, ktoré formovalo celé mesto. Do areálu sa vstupuje cez bránu, ktorá si dodnes zachovala monumentálny charakter. Za ňou sa otvára priestor, kde sa vrstvia storočia, renesančné úpravy, barokové zásahy, obranné múry aj tiché nádvorie. Hrad sa počas dejín menil, rozširoval, poškodzoval aj obnovoval. A práve preto je dnes taký fascinujúci. Srdcom areálu je katedrála svätého Emeráma. Nie je to len kostol, je to stavba, v ktorej sa stretáva románsky základ, gotika aj baroko. Najstaršia časť siaha do 11. storočia, ďalšie vrstvy pribúdali v 14. až 17. storočí. Výsledkom je výnimočný priestor, kde história nie je zamknutá v minulosti, ale stále prítomná v každom kameni. Vo vnútri cítiť pokoru aj silu. Klenby, oltáre, kaponky, fresky aj ticho vytvárajú skvelú atmosféru. Súčasťou areálu je aj diecézne múzeum, prvé svojho druhu na Slovensku. Listiny, dokumenty, liturgické predmety, staré rukopisy, monštrancie, kalichy, aj vzácne pamiatky z čias, keď Nitra patrila medzi najdôležitejšie cirkevné centrá krajiny. Každý exponát tu rozpráva o viere, moci a renesančnej dokonalosti. A pritom sú tu tiež aj výhľady. Tie robia z Nitrianskeho hradu miesto, na ktoré sa nezabúda. Z jedného miesta uvidíte až na Zobor, z druhého na mesto, z tretieho obyčajné bloky aj zelené svahy okolo. Kontrast starého hradu a moderného mesta je presne to, čo Nitru vystihuje najlepšie.
Na ceste k hradu míňame aj pamätníky a sochy, ktoré dotvárajú celý príbeh miesta. V tejto krajine nie je nič náhodné. Každý objekt, každé schodisko, pohľad na múr alebo väžu pridáva ďalšiu vrstvu k tomu, čo Nitriansky hrad znamená pre mesto aj pre celé Slovensko. A práve v tom je jeho sila. Je to priestor, kde sa stretáva Pribinová tradícia, veľkomoravské začiatky, stredoveká obrana aj neskoršie biskupské sídlo. Nitriansky hrad prežil vpády, požiare, prestavby a aj obnovy. A stále stojí. Masívny, pokojný a sebavedomý. Jedná sa o dominantný bod Nitry v Nitrianskom kraji v okrese Nitra, v západnej časti Slovenska pod južnými výbežkami Tribeča. A keď z hradu pôjdete späť do ulic Nitry, kontrast je ešte silnejší. Nitriansky hrad nie je len miesto na návštevu. Je to miesto, ktoré musíte zažiť. Ak vás baví objavovať takéto podobné miesta v rámci nášho Slovenska, nezabudnite odoberať tento YouTube kanál a pozrieť si aj ďalšie zaujímavé miesta našej krajiny. Ďakujem vám za vašu pozornosť a teším sa na vás pri ďalšom videu.